Ahojte, moje meno je Kriseko, ja vítam na novom videu a dneska je to nový diel zo série Gas Station Simulator. Čau, čau. A áno, je to tak, dočkali ste sa neviem po ako dlhej dobe, ale dúfam, že si túto sériu zatiaľ užívate, dúfam, že ste dali čo najviac lajkov na minulom videu. Ak áno, tak toto video už máte hneď ďalší týždeň a dáme si rovnakú challenge, ak dáme 10 lajkov do konca tohto týždňa, tak hneď budúci týždeň ďalšie video z Gas Station Simulatoru. Poďme to tam nahodiť a teraz sa už vrhníme do hry. Minulé sme skončili takým spôsobom, že sme chceli ísť preskúmať hentú časť, tam ten domček. A ešte k tomu máme $1400, to není zle. Mali by sme toto akože možno pohnúť, ja aj zase tento typek. Bum. Dúfam, že to není úplne príliš krivo. Skontrolujme. To sa tak nerobí, do psej matere. Budeme musieť potom kúpiť ďalšie veci sem, ale na to budeme najprv potrebovať náš barn. A, počkajte, je tu policajt, omg, môžeme ísť vykradnúť policajta, ty kokos. Toto bude trošku ťažšie. Poďme sa toto ale pokúsiť. Ináč vypol som zvuk, lebo minule bol nejaký zabugovaný, strašne tak divne znel na tom videu, takže som to nechcel úplne dneska znova tak robiť, takže... OMG! Ty kokos, nice. Takže dneska som sa rozhodol, že to budeme hrať bez zvuku, není to snáď až tak hrozné. Ale bol proste nejaký zabugovaný na OBS-ku ten zvuk, tak som sa rozhodol takto radšej. Dobrý delen policajt, určite si nevšimajte si, že vám z kufru nejaké veci chýbajú, to som ja určite nebol. Jožo, ty prestaň klamať do telky. A poďme sa už konečne skúsiť dostať sem a urobiť tento quest. Bum. Otevřiť bránu, musíme otvoriť bránu. Aha, dobre, takže nám môžu kradnúť dokonca, takže musíme stále zavierať. OK, good to know. To už som si ani nepamätal, že tu bolo. OK, takže nám môžu kradnúť. Poďme to tu povypratovať. A už máme aj zákazníkov, na tých nemôžem zabúdať. Máme dvoch pri pokladni a jedného pri palive. Ďakujem, teraz rýchlo obslúžim túto palivo a následovne vás, pane. Lebo nechcem, aby túto s palivami odišli, lebo to sú väčšie zárobky, jak z pokladne. 4,70 spropitné, no vidíte, to je akože o dosť viac, tu mi dajú tak 75 centov a budem rád. A to sa vyplatí! Super, máme to vypratané, quest hotový. Už len tu tento balík sena niekde zahodím, ale to môžem ísť zahodiť aj k nám. A teraz máme obnoviť skladisko na našom hlavnom monitore, teda počítači. Prečo tu je proste niekoho lepka? What? Tu je proste lepka normálne. Prečo tu je proste fucking lepka? To mi vysvetlíte, prosím. Takže pozveme si smetiarov sem. Takže to je myslím, že služby. Áno, jasné. Jasné, takto. Hotovo. Dobre, a teraz obnovíme si... Počkaj, čo máme to urobiť? Aha, áno, dobre. Nice, dobre. Máme odomknuté fakt skladisko, je to tam. Nice. Nice. Dobre. Takže skladisko je odomknuté. A teraz ďalšia úloha. Objednajte si ďalšie produkty k prodaju v záložce dodávka na PC. OK. Super, super. Takže máme si objednať... konečne môžeme objednať ďalšie veci do polít, lebo to už sme mali úplne minuté všetko. Vlastne tu sa najviac oplatí tieto. Pozri, akože čo majú tuto takéto zelené, tak tie sú v zlave. Takže tie sa najviac oplatí kupovať. A to sa vyplatí! Teraz máme už dosť. Nice, objednáme. Takže máme objednanú prvú dodávku. Super. Wow. Super, super. Nie, ďakujem. A máme túto pri pokladni teraz ľudí, dobre. Trošku som sa tu s tým hral. Dobre, myslím, že posledné keksiky, nemáte za čo. Teraz palivo rýchlo vybavím, lebo ten tuž celkom dlho stojí. Nechceme, aby odišiel. A bum, hotov som. $5 spropitné, ďakujem veľmi pekne.
OK, takže my musíme aj vybalovať tie do skladiska, OK, good to know. Zatiaľ môžeme mať otvorené, ale potom ho musíme už zatvoriť, lebo keď ho necháme otvorené, tak nám môžu zo skladiska krádnuť veci. Takže to je dobre vedieť. Poďme skúsiť niekoho teraz lockpicknúť, nie je tu žiadne auto, škoda, ja som chcel niekoho skúsiť lockpicknúť. To bola teda zábavka. Joj, takže zoberieme si bum a zoberieme krabice a hodíme do skladiska. A znovu zoberieme krabice. A to sú všetky krabice. Dobre, super. 5 minutes later. Dobrý deň. Takéto veľké auto, to určite potrebujete veľmi veľa benzínu. Iba 10 litrov, nič moc. It is what it is. A tieto dve police predáme. A toto chceme predať. A aj toto chceme predať. A kúpime si vlastne dve veľké police. Lebo prečo nie, a máme toho už dosť, takže v tejto chvíli už sa nám určite opiatia aj tie väčšie police. Police nejako napred, túto veľkú 229 a túto 209. Proste a takýmto spôsobom je to možno nejakých $200 drahšie, ale viac sa to oplatí, lebo to nebudeme musieť stále pridávať tam veci. To je takáto obrea polica, ktorá zaberá mega veľa miesta, ale nevadí. Budeme mať aj rozšírenie tuto. Asi ak vidíte túto stenu, tak tuto bude vlastne celé rozšírenie, ktoré pôjde tam dozadu. A takže tam budeme mať oveľa viac miesta, nechceme toto predávať. Hotovo. Nice, a teraz už len doplníme všetko, umiestnime všetko. A aj rovnako aj tuto. Umiestniť všetko. Aha, už nemáme miesto, nevadí. Odísť. Máme jedného zákazníka pri palive. Dobrý deň, pane. Nice. A máme ďalší telefonát od strýka. No, dobrý deň. Čau, strýko. Čo by si chcel? Prečo tam je auto? OK, neviem. Nebudem sa pýtať. OK, takže máme proste... OK, takže sme odomkli popularitu. To znamená, že budeme musieť robiť šťastných týchto ľudí, budeme musieť robiť šťastných a buď nám dajú like alebo dislike a podľa toho bude viac ľudí alebo menej ľudí chodiť. Takže máme sa stať populárnejšími, lebo že vraj ľudia nebudú chodiť len tak do našej tejto benzínky, ale budú sem chodiť hlavne keď budú vidieť, že iným ľuďom sa to páči, lebo je ich tu viac tých benzínok. OK, ďakujem. Lantern. OK, to sa dá predať. To je dobré. To za koľko predáme? Za $42. OK. Not bad. Tak to lockpickovanie sa fakt z nejakého pohľadu oplatí celkom. Ale proste máme získavať popularitu, aby sem chodilo viac ľudí. Proste to je všetko, čo nám ten strýko povedal, a odomkli sme proste popularitu. Máme kúpiť toaletu. OK, takže prvky. Ďalšie, máme kúpiť už aj toaletu budeme mať. Odomkli sme toaletu. A teraz čo máme spraviť? Máme upratať toaletu. OK, ďakujem. Dobre, jasné, to mi je jasné. Ty kokos, to čo je práve? WTF, prečo tu je na zemi proste Nechápem. Toto ešte, dobre, presne mi to vyšlo na jeden kôš, OK, nice. A máme ho už aj vyprataný, super. Prečo mi tu dáva tutoriál ako používať koš, toto metlu, však ja ju viem používať snad, nie? A dobre, hotovo, máme všetko. Teraz máme pri pokladni zákazníka, OK, good to know. Dobrý deň, pane. Čo by ste si prosili? Nejaké drinky, jasné, chápem. A boom. Nice, ďakujem za 76 centov. A ešte doobjednáme, počkajte. Doobjednáme dodávka nejaké tieto svačinky, lebo tých nemáme veľa. Napríklad tieto Krace by sme mohli jedný kúpiť. A aj tieto Chunkio. Takže, teraz, čo? Ja nemáme žiadnych ďalších zákazníkov, ale už by tu mohol byť tento. Jasné, takže poďme rýchlo otvoriť garáž, aby mohol vojsť. A super, teraz rýchlo vyložíme veci z kamionu. 5 minutes later. A sem skúsime tiež umiestniť všetko a
Všetko, dobre, super. Tu máme všetko a máme plné odpadky do keľu, to nemôžeme robiť, lebo za to môžeme dostať minusovú popularitu. A je jen. Nice, dobre, dal mi like, omega, vidíte, dal mi prvý like, sme mohli vidieť teraz. Takže sme dostali like a za like budeme dostať, vidíte, tam vlastne vľavo pri peniazoch, vľavo hore pri peniazoch vidíte, že úroveň 1 a tam je vlastne taký, že like, a máme 67%, keď budeme mať 100%, tak sa ako keby upgrade naša stanica na úroveň 2, ale tieto percenta dostávame za to, že sme obľúbení, proste za to, že sme obľúbení. A môžeme sa aj downgradenúť, myslím, a môžeme sa aj upgradenúť. A myslím, že sa môžeme aj downgradenúť, takže to je zaujímavé. A tu je aj car wash, ale to neviem, či funguje v tejto hre, čiže mohlo by to už fungovať. Viem, že to najprv nebolo, ale myslím, že to už updateli a pridali to tam. To by bolo super, keďže to tam už je pridané. OK, čo môžeme teraz? Môžeme tam trošku pozametať, lebo je tu celkom veľa bordelu. To je humus. To je humáč, vole, podle. A máme, OK, takže teraz naša quest je získať úroveň 1. To čo je? To je proste Santa na saniach, OK, super, ako. To je, dobre, no. To je fakt dobre. Dobrý deň. Toto si nevšimáte, že tu mám lockpick v ruke a že sa s ním hráme vo vašom aute. Nice, $23, not bad. Ale skoro som dostal za to, keď napríklad začnete pípať, keď proste sa vám nepodarí lockpicknúť, tak začne pípať auto, on odíde, takže vám nezaplatí a ešte k tomu vám dá dislike. A dobrý deň, pán policajt, rýchlo poďte, preč nech vás môžem lockpick. Nice. Dostali sme Gold Classic Lamp, tu koľko stojí? OK, $129, not bad, predať. A máme zákazníka na palive, OK. Tak dobrý deň, čo by ste si proste... 15 litrov, not bad, to je celkom veľa. A dostali sme úkol dokončili sme úlohu a dostali sme level 2. Oh my god! Wow! Áno, toto je dielňa, OK, už to mám, dobre. Dobre, super. Odomkli sme dielňu, to je super. Tu budeme môcť odpravovať auta, už viem, čo je dielňa. Ja som si nebol istý, že čo to je, ale budeme môcť teraz opravovať auta. OMG, to už sme celkom dobre na tom dneska. A máme prvého zákazníka. No dobrý deň, pani. A to se vyplatí. Máme opraviť, takže máme zobrať koleso, OK. Nie. Jedno koleso zoberieme a hodíme ho sem. Nice, a teraz budeme musieť odmontovať toto koleso pomocou týchto troch. Budeme musieť takto poklikať. Teraz klikneme na toto. Už si to presne nepamätám, jak to fungovalo. Dáme sem koleso a teraz rýchlo iba poklikáme všetko toto. OK, nice, nice. Dobre, koleso je opravené. A teraz ešte čo musíme opraviť? OK, tieto dvere. Zoberieme si túto vec, to je škrabanec, takže to budeme musieť iba pomocou tejto veci takýmto spôsobom opraviť všetko, vyčistiť, bum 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 bum. Jedno spätné zrkadlo, tu ináč, ale to je celkom veľká objednávka. Bum bum bum, to je celkom nadlho toto, ale je z toho extrémne veľa peňazí, vidíte, $300 proste z jednej tejto objednávky. Chvíľu to trvá, ale je to mega akože v niečom aj OP. Nice, dobre, najprv obslúžim palivo, lebo z toho mám viac peňazí, takže to sa viac mi oplatí a potom teraz týchto ľudí pri pokladni. Dobrý deň, čo by ste si 11 produktov chcete, no to je akože veľká objednávka, tu dúfam, že bude aspoň $40. A poďme si tuto odomknúť toto tu, pokročili. Nice, $12. Poďme túto pozrieť, že či z toho nebude nejaký obraz, lebo tie sú z tých sa dá získať najviac peňazí. Sorry, pán policajt, to som ja určite nebol, to si nevšimajte. To som vám práve, to si nevšimajte, prosím, to som ja nebol, tuto som videl taký typeček, on bežal preč, to určite, to som ja fakt nebol, akože. To si nevšimajte, on už utiekol, ten, čo to spravil.
Dobre, takže najprv tohto v garáži obslúžim typka a potom pôjdem len to vybaviť. Dúfam, že nebudeš mať veľa vecí pokazených, ináč toto budem musieť potom vyhadzovať. To som nikdy, na to som úplne zabudol. To predtým podľa mňa si sa nemuselo vyhadzovať a to asi iba pridali, lebo viem, že predtým to myslím, že ani netrebalo. A hodíme ti tam na sklo, hotové, myslím, že $180. Ďakujem veľmi pekne, ste veľmi štedrí. To bola veľmi štedrá VTF, to čo spravil ten kamion práve? Čo som tu zase videl? No dobre, poďme dokončiť tento quest, obslúžiť ostatných ľudí a na dneska to už ukončíme. Odomkli sme si dneska garáž aj dielňu, teda ak to proste stodolu a dielňu, sklad a dielňu dneska odomkli, takže je to super. A nechcem to zbytočne predĺžovať, takže poďme si túto doplniť palivo a na dneska to už môžeme ukončiť. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, budem veľmi rád, ak ho oceníte lajkom, lebo vlastne ak 10 lajkov, tak hneď budúci týždeň ďalší diel z tejto série. Ak sa vám teda táto séria páči, tak veľmi ocením, ak dáte odber, nech vám žiadny ďalší diel z tejto série neujde. Môžete kúknúť aj Planecrafter a ostatné série na mojom kanále, veľmi to ocením. A tak no, a dajme odber, a dajte prosím odber, lebo sa snažíme do konca roku dosiahnuť 200 odberateľov. Je to akože taký môj najväčší cieľ do konca tohto roku a to už je na dneska odo mňa všetko. Zatiaľ čau, ďalšie videá z Gas Station Simulatoru, z Planecrafteru alebo niečo úplne iného. Čau, čau.